Vítam vás u nového videa s mojím frérou. Smej sa, hanbí, povedz čau. Ahoj! A teba bolo počuť na videu? Si na YouTube. Si super, Matúš. K plus K. Kika plus Kristýna. Nie, Kika plus S. Že tam je iné slovo, vieš. Aké? To? Kokos. Ty teraz natáčaš? No. Kokos, lenže namiesto toho sa tam je T. A teraz nás je počuť? No. A máš tam proste seba. Gratulujem. Čuk. Môj frér sa vás hanbí, lebo aj prvýkrát na video, no. Povedz, čo majú robiť. Dať odber a Áno! zvonček, aby ste neprepásli ďalšie videá. No, takže môj frér, klikni sem. Idem. On neznáša, keď niekto mu dáva pusinky. Iba mňa má rád. Však, Matúš? Jo. Áno. Čo to? Chceš vidieť teba, čo som vytvorila? A maminka práve vysáva. To si ty. Pozri, to som ja. Vidím z bazénu. Čo sa kúri, Kristus? Jahody. Na ty? Pozri. Daj mi čerešňu. Prosím. Chceš vidieť našich budúcich psíkov? Chceš? Jej. Chceš? Ty ešte stále natáčaš? Viem, že toto video není moc super, že super, najlepšie, ale to strihanie mi zase dá drinu. Ak mi držíte palce, Nie. okrem môjho fréra, tak vám veľmi pekne ďakujem. Je, si malovala ty? A som vďačná tomu stále, kto ma sleduje. Strašne ďakujem. Matúško, to sú naši psíkovia. Toto sú naši psíkovia v budúcnosti. Malinkatí, navždy. Keby ste videli teraz jeho ksicht. Môj frér není v poriadku psychicky aj fyzicky. Však, Matúš. Už vidíte? No. A potom mi ukážeš to video? No, jasné, keď to budeme strihať. Prvý pán na holení. Ty kože, som dostala infarkt. Poviete mu niečo?
Nemal som ti dávať tú čerešňu. No. Daj to do toho. Ne, ty Tak si to. to daj sama. Nie, tak to daj. Chyť to. Môžete mu niečo povedať? Ak hej, tak napíšte komentáru I hate Matúš. Keby ste videli toho noc. Zachráňte ma, dajte like a odber rýchlo, keď ste ho ešte nadali, aby ste ma zachránili. 4, dajte! 3, 2, dali odber a like so zvončekom. Ak ste dali, tak rovno by sme mohli stihnúť tú miliónku, čo som mala napísané. A nedarujte mi žiadne peniažky, no. No už chcela som vám poďakovať, že ma stále sleduješ. Ten, čo proste bol taký, že furt pozeral ma. No však ja som ju strašne vďačná teraz. Ďakujem ti veľmi pekne, že ma sleduješ. Veľmi sleduješ. No, sleduješ, môj frér to práve drží. Pozrite, aký je sila. Ja. A nemá rád čerešne. Všakže. Čerešne sú čo? Podľa teba? Poviete mu niečo? Nie. Takže nie, hej. Matúško? Čo je? Poď sem. Prečo? Bližšie. Ešte bližšie. Ešte bližšie. Normálne s rukou. Áno. S tvojou normálnou rukou. On sa ma bojí. Vysvetlite mu, že nemáš sa čo bať. Čo mi teraz ideš robiť? Tvárte sa, že ho nevnímate. Ty kokos. Nezaknite za bodom, hej. Lebo toto video je určené pre deti. Matúš, nerob, to bude pre malé babetka. Nerob, to bude pre malé babetka. Nerob, to bude pre malé babetka. Dobre, tak to nie je určené pre deti. Fajn. Ja mám ťa rád. Ja mám ťa rád. Ja mám ťa rád. Ja mám ťa rád. No nič, vydám videa, čo som ešte dávno nespravila. A ďakujem vám, musím si zrobiť domáce úlohy. A dajte like a odber, keď ste ho ešte stále nedali so zvončekou. Pre part 2! Čaute! Pozdravuje vás Natália a Hovno! Matúš Haršaný.